Ahoj, tu je otrasne nakreslené Poľsko a dneska vám poviem, ako sa má kresliť country balls, tak aby nevyzerali ako otrasne nakreslené Poľsko. Nepoužívajte na kreslenie country balls tento nástroj. Vyzerá to jednoducho divne. Keď už potrebujete a ste napríklad ako ja, že nedokážete nakresliť rovný kruh normálnou fixou alebo tak, môžete použiť toto, ale prispôsobte to, trochu to sploštíte, prípadne pritiahnite. Urobte to tak, aby to nevyzeralo ako rovná kružnica. Ale najlepšie je aj takto urobiť jednoducho asi nejakou hrubšou fixou. A tak, aby to nebolo kvakaté, no. Najlepšie vyzerajú asi country balls, ktoré sú tak trochu ploché. Years later. No, a lepšie nakreslené Poľsko je na svete. Nie je to samozrejme úplne 100%, lebo nie som žiadny profesionálny animátorský cári. Ale dalo by sa. Na papieri samozrejme platí to isté, iba nepoužívajte kružidlo, inak je to v poriadku. Jo, a neobkreslujte žiadne dna fľaší alebo niečo také. Keď už máte nakreslený hociaký svoj country ball, tak by bolo celkom fajn si to nepokázať. Takže ak nakreslíte niečo ako toto, akože mu nakreslíte, neviem, nohy, ruky, neviem, vlasy, alebo neviem, obočie, tak to môže síce vyzerať cute, ale je to úplná blbosť, nie je to country ball, je to, ja neviem, asi bajko s bajkou. Takže toto nie, nič také. Tak fajn, v poriadku, beriem. Ak ma country ball ústa, není to ešte také strašné, ale už nič viac, ok? Ústa sú jediná hranica, potom už je to niečo iné. Keď má country ball pusu, tak je to v poriadku v tom, že v prípade animácií je potrebné nejak tie ústa, ako že by sa hýbali, lebo v tom prípade je to dobré. Ale inak není to potrebné, je to divné, lebo napríklad si poviete, na čo má ústa okrem rozprávania? Na jedenie? A kde potom má jesť, ako čo? Tu má niekde neviditeľný žalúdok, alebo... Nerobte toto. Neexistuje, myslím, že nepoznám žiadnu väčšiu blbosť, krem tých bajkových pajkov, ako toto. Čo je toto za čiaru, prosím vás? Keď si to narysujete, povedzme zase na papieri, tak to potom aj zmažte, lebo toto jednoducho nevyzerá dobre. Pozrite si obrázky na Google. Absolútne nikde, nikto takto country balls nevykreslí. A predpokladám, že to má dôvod. Teda samozrejme je to trošičku iné pri krajinách ako, ja neviem, asi Nemecko alebo Rechtanglo, ale tiež iba v tej časti, kde to hraničí s čiernou časťou vlajky. Napríklad tu je obrázok Rechtangla, takže tu je v poriadku robiť čiernu hranicu, tu nie. Alebo tu je obrázok nejakej random čiernej krajiny, ja nie, to je Monako. No, ale v podstate obrysy niečoho si nakresliť môžete. Snad sa to dalo pochopiť. Existuje niekoľko krajín, ktoré sa nekreslia ako kúšky. 3 z nich sa kreslia ako obdĺžniky, jedno ako kocka, jedno ako proste dlhý špageta. No Nepál a Panama sú trochu iné. Nechápem, čo sa stalo Paname, prečo je preseknutá na pol. A vážne pochybujem, že toto pozerá niekto z Nepálu, ale keby náhodou sa to niekomu Nepálčanovi dostalo. Ďakujeme za takú originálnu vlajku. Veľmi. Tieto krajiny nemôžu byť proste guličky. Sú to jediné výnimky. Počkať. Tak, teraz je to kompletné. Takže tieto krajiny sa nekreslia ako guličky, lebo sa proste nekreslia ako guličky. Nemecká ríša môže byť gulička, ale musí to byť nemecká ríša a nemôže to byť Rechtanglo. Pretože ak nakreslíte toto, tak to s prepáčením, ale
spadli ste z čerešní na hlavu alebo zo schodov. Jednoducho, toto je rechtangul a toto je nemecká ríša. Podľa jednej teórie sa nemecká ríša môže premeniť na rechtangul, keď sa nahnevá, ale väčšina komunity to berie tak, že to jednoducho nemecká ríša neexistuje a rechtangul je jediná postava. Indonéska ríša. Čo kopa Counterboss ľudí nevie, je, že Indonézia mala na pôvodnej vlajke len 5 pásikov. Ale tak zase na to väčšina Counterboss ľudí úplne série, pretože neviem prečo, takže to budeme nechávať tak. Kazachstan. Chcem vám priznať, vážne neviem, prečo má Kazachstan takúto kockatú vlajku, pretože dať to do guličky by podľa mňa nebol žiadny problém. Ale tak hold, keď je to tak nech to tak je. Čo už je ale trochu horšie, keď nakreslíte Kazašskú sovietskú socialistickú republiku ako obdĺžnik. Pretože všetky socialistické republiky Sovietskeho zväzu boli jednoducho krúžky, a teda vrátane Kazachstanu. Takže sovietský Kazachstan zostáva gulička. Kopa ľudí nevie, prečo je Izrael taký, aký je, ale má to svoj dôvod. Dalo mi chvíľku zabrať to nájsť, ale pravda je taká, že Židia, ktorých Izrael prezentuje, nosia takéto čudné krabičky na čele a na ruke. Neviem úplne význam toho, tak ak niekto viete, napíšte mi do komentáru. Ohio. Počkať. Ohio. Ohio je proste také, aké je, pretože má takú, ako má vlajku. Rovnako ako Nepal, Chile, k tomu asi nemusím nič hovoriť. Singapur má uprostred tejto mapy trojuholník a Panama. A teď přichází kouzelný trik. Abracadabra. Tada! Wow, hustý. Dokážeš mě teď dát zpátky dohromady? Ne. Vážne hádam, každá krajina má nejaký svoj symbolický predmet. Napríklad, každá nie, skoro každá okrem Polska, teda. Ale tam by sa dalo niečo myslieť. Napríklad Amerika potrebuje mať slnečné okuliare, lebo inak vyzerá tupo. Potrebuje mať olej a potrebuje mať burger. Ale takýchto krajín je viac. Nemecko potrebuje mať kolbu pierov, ktoré majú symbolizovať prácu, peniaze a pivo. V podstate to, čo charakterizuje tie krajiny. Rusko samozrejme ušanku a vodku, jak inak. Ukrajina kvietok, slnečnicu konkrétne. Česko nečakanie hokejku a tiež pivo, jak Nemecko. Potom hovoria, že s nami sú bratia. Taliansko pizzu. A Francúzsko, jedno z tých, čo má viacej. Potrebujeme baretu, bagetu a víno. Čína, rúšku a tohto frajera, veľmi obľúbeného v médiách jedného času. A Británia má klobučík. Toto vyzerá trochu ako káva, ale má to byť čaj s mliekom. A ešte môže mať takéto, ako sa to hovorí, monokel. To je takéto, čo je okolo oka, takáto somarina. Ale je viacej než týchto 8. Počkať, viem počítať? Nie, týchto 9 neviem počítať. Napríklad Slovensko by malo mať halušky s tvarohom. Som veľmi vlastenecký človek, lebo Slovensko práve som sa nedala. Ale skutočný dôvod, prečo to nie je ten, že máme skvelý znak, ktorý sa veľmi jednoducho kreslí. Poľsko nemá nejak veľa symbolických predmetov, ale môžete mu dať, poľskú vodku alebo krídla, ktoré sú symbolické pre Žečpospolitú oboch národov, čo je Poľské kráľovstvo, alebo reprak, pretože Poľsko je celkom známe harbasom, podobne ako Rusko, Bielorusko, Ukrajina a možno občas Slovensko a Československo. Dobre, Slovensko a Československo, áno. Ak by ste niekedy uvideli toto, alebo toto, okamžite z tej stránky odíďte a už sa tam nikdy nevracajte, pretože toto je vypísaná blbosť. Video je už takmer na konci, ale ešte vám ukážem zrýchlený návod na to, ako nakresliť hociakého Counterboss. Bude to moja obľúbená krajina, takže rechtangol, ale to isté môžete urobiť s hociakou inou kuličkou.
ste video dopozerali do konca. Následne kameru naozaj netreba žiadny profesionálny animačný program. Vážne jednoducho stačí obyčajný skicár, je to veľmi jednoduché a veľmi primitívne. Aj tak sa v tom dajú vytvoriť zaujímavé veci. Samozrejme, že potom, keď si kúpite nejaký lepší program, tak aj tie výsledky sa podľa toho zmenia. Tak ďakujem za zhliadnutie a vidíme sa niekedy pri ďalšom videu, čo bude neviem kedy.